máš ale vnútri, môžeš chodiť v týchto vnútorných šlapkách. To nebudem prezúvať? Na hodno máme iné, lebo tam je bordel, oni tam cikajú a kakajú, vieš? Ja viem. Určite! Ale si vlastný psík. Ježišmarja, Roxy, aké to krásne! Mňa to boli vysniť? Neviem, ale ona sa niekedy zavestí za chvost. Ale nebo, je mu keď už to vadí, on potom vrčí na nej. Zaštiekal, mala, že? Ale vo vašom Čo ty klubanček?